Čauko, čauko, zdraví vás Hrako, je tu nový vlog, práve preto, ak ma chcete nejakým spôsobom podporiť, neváhajte a hoďte odber. Hneď na úvod by som chcel odpovedať na najčastejšiu otázku, ktorá mi chodí, v akom stave je moja farma, či už som kúpil teliatka. Takže moja farma už je založená oficiálne od minulého roku, mám na nej zatiaľ včielky, s nákupom teliatok zatiaľ musím počkať, keďže predbežne nejaká nezáväzná dohoda bola s Madonanom, od ktorého som chcel kúpiť žerzejky, krávičky na A2 mlieko. Majiteľ mi to presunul na október, tak z tohto dôvodu som oslovil môjho admina, hospodára Martina Bagára, ktorý má zrovna doma na predaj 2 teliatka. Tieto teliatka dáme geneticky otestovať, či sú A2 alebo nie. Aj keby neboli, kúpim ich tak či tak, keďže chcem si zakladať aj na A1, aj na A2 chove. Vždy sa nájde niekto, kto bude chcieť lacnejšie výrobky, ale aj tie drahšie. Bohužiaľ, aktuálne na Slovensku máme zlú pandemickú situáciu ohľadne hovädzieho dobytka, máme tu slintavku, šlak. Bohužiaľ z tohto dôvodu je zastavený akýkoľvek presun hovädzieho dobytka, takže nedostal by som povolenie na presun. Bohužiaľ mrzí ma to a hlavne ma to mrzí aj z toho hľadiska, že umrie veľa nevinných zvierat, takisto trpia samotní poľnohospodári a majitelia týchto zvierat. Tak pevne verím, že sa táto situácia na Slovensku zlepší a že kompetentní ľudia urobia tie správne kroky. Tak kamaráti, je tu nový vlog, užite si ho. Kamaráti, idem práve k môjmu susedovi, má na predaj nejaké hranole, tak keď núkajú berem. Dĺžka 4 metre, šírka, výška 10 cm, kus po 10 eur. Čo poviete, oplatí sa to? Mám to kúpiť, nemám to kúpiť? Ja si myslím, že áno. Aj keď ešte nemajú svoje využitie, na farme sa mi určite zídu, tak idem pre ne. Nakoniec beriem ešte takéto 10 cm na 5 cm, tiež dĺžka 4 metre. Asi nejakých 10 kusov alebo 12. My už máme doma hranolky dovezené, ideme ich vyložiť s mojím susedom najlepším. Tak ja sa inak teším, pozrite sa. Kamaráti, zatiaľ čo je v kurze dubajská čokoláda, ktorú som ja vôbec netestoval ani neplánujem, keďže som videl aj nejaké články o tom, že v nej našli plesne a baktérie, ale neviem to asi v tej originálnej, či to je hoax, neviem. Nejdem potom pátrať, ale kúpil som si tento mainstreamový, vyhypovaný nápoj, ktorý počas obdobia svojej najväčšej slávy stál okolo 5, 6, 7 eur. Ja fakt netuším, že kto bol ochotný za to tie peniaze dať, ale nehejtujem, bolo to v trendoch. Keďže to bolo v Kauflande v akcii za 89 centov, tak som tomu podľahol, povedal som si, že OK, tak to skúsim, ale poviem vám na rovinu, tak trápne som sa už veľmi dlho necítil, keď som to bral z toho regala, tak som sa aj otočil, že či ma náhodou niekto nevidí, že si to kupujem, išiel som radšej do samoplatiacej pokladnice, aby ma nevidela predávačka, keďže ja preferujem hlavne zdravý životný štýl, a vidím, že aké sú tu názvy na zložení, že arabská guma, že glycerol, estery, živíc, dreva, rôzne hlúposti, acesulfánka, wow. Ale má to aj nejaký obsah vitamínov, je to bez cukrov, tak idem to teda otestovať, idem to skúsiť a poviem vám nejaký môj prvotný názor na tento Prime. Kokos, extrémne to je presladené. Moje chuťové poháriky dostali zabrať, ale druhýkrát si to už určite nekúpim. Ľudia, píte vodu, čistú vodu. Toto je fakt odpad. Keby mám prasce, tak im to hodím. Nech sa oni najedia. Bohužiaľ nemám prasce. Asi to dopijem už keď som za to zaplatil, ale ostaňte pri vode.
Pred pár dňami mi volal kamarát, že mu na jeho Škode 120L prepadla už v decembri STKčka emisná a že či mu neviem zohnať nejakého opravára, ktorý by sa mu na to pozrel. V tej chvíli ma napadlo, že bolo by dobre si skontrolovať aj vlastné auta a čuduj sa svetu, ale o týždeň na tejto rakete detkovej končí STKčka emisná. Tak som volal do Tekveo, do Považského Podhradia, kde mi dali hneď na druhý deň termín, ale keď som skontroloval auto, tak som zistil, že nie dobre drží a brzdí ručná brzda, tak si idem autičko zdvihnúť na rampu a od spodu idem tú ručnú dotiahnuť a pevne verím, že zajtra na emisnej a na STKčke bez problémov prejdem. Práve som išiel z fitka, kamoši, idem do Teka, do Podhradia, tak mi držte palce, aby som prešiel STKčkou a emisnou. Čo sa týka auta, tak je to rok výroby 1995, úctihodný a enormný výkon 40 kW, 1.8 hladký diesel, takže pre tých, čo poznajú tieto motory, tak vedia, že auto zhrdzavie zhnie, ale motor stále ostáva. Má to aj nejaké bezpečnostné prvky, ako airbagy. Panenka Mária na mňa dáva pozor. Spotreba tu je nejak 4 litre, keď dofúkam kolesa, môžem stúpať plný plyn ako chcem, to auto rýchlejšie nepôjde. Takže som tu pred Tekom, snáď sa to podarí. Ale pozrite, aká raketa tu je. Ty kokos. Keď som už nemohol natáčať vnútri, tak vám tu natočím aspoň to, že mi tu urobili fajnú kávičku. Kamaráti, takže mám toto čierne na bielom, STKčka emisná prešla. Bohužiaľ, nemohol som natáčať vnútri, majiteľ to zakázal, chcel som vám natočiť celý proces ohľadne STKčky emisnej, ale tak stáva sa. Ale musím povedať, že majú tu super personál, príjemný, sympatický, je to tu celé bez stresov, takisto pán, ktorý vykonával STKčku a emisnú, bol fakt typek, poznal ma z farmy, dobre sme pokecali. Takže určite sa sem vrátim. Každý, kto by chcel ísť v okolí na STKčku, tak ľudne nech sem ide, bez nejakých obáv a bez stresov. Takže dneska tu máme jarnú rovnodennosť, konečne sa nám dni predĺžujú, je pekný slnečný deň a ja idem na rolu, takže poďte sa pozrieť, ako idem kultivátorovať. Ak je v mojom živote niečo istota, tak je to to, že vždy, keď na jar vyťahnem túto mašinu, tak naštartuje, tak držte palce, aby to chytilo. Dúfam, že s tým ešte dneska niečo porobím, lebo tento remeň už nevyzerá vôbec dobre. Ten bol už dávno asi vhodný na výmenu. Ako môžete vidieť, aj tento je popraskaný. Dúfam, že to ešte niečo odmaká a na budúce tomu spravím servis. Dáme si sytič. Pravú šupu. Kamaráti, keďže môj pozemok je chránený kamerovým systémom, tak som sa rozhodol, že si idem vytlačiť tabuľky, ktoré budú o tom informovať, aby si toho boli vedomí aj ľudia, ktorí chodia okolo môjho pozemku. Tak sa poďte pozrieť na to, ako si tieto tabuľky vyrobím. Tu mám laminovací stroj, ktorý som si kúpil v Actione za nejakých 12 €. Stroj po zapnutí nahrievame nejak 3 až 5 minút. Tu máme červenú diódku, ktorá nám značí o tom, že stroj sa zahrieva. Keď bude pripravený, diódka sa rozsvieti na zeleno. Takto vyzerá nejaká laminovacia fólia, ktorú si otvorím a vložím si do nej predlohu, ktorú mám vytlačenú. A štvorkový papier, ktorý chcem zalaminovať, vkladám dovnútra tou uzavretou stranou. Pomaly, opatrne, iba nasuniem
Laminovačka už robí všetko pekne za mňa. Tabuľka je hotová za nejakých 40 až 50 sekúnd. Už si len urobím dierky a môžem si ju pripevniť. Keďže sa moje včielky nachádzajú na hranici pozemku hneď pri plote a ľudia taďaľ chodia radi aj na prechádzky s obsom, tak som si vytlačil aj takéto tabuľky, aby som ich informoval o tom, že sú tam moje včielky. Nedávno som na Instagrame zdieľal môj stojan na rezanie dreva. Mnohých z vás zaujal, preto som sa rozhodol, že o ňom natočím aj vlog. Takže sa pozrite, nejako takto vyzerá. Pred kúpou som bol veľmi skeptický, lebo stojí len 50 €, tak som sa obával, že či ten stojan bude kvalitný, pevný, že či to niečo vydrží, ale režem na ňom už 2 roky a som s ním maximálne spokojný. Pila sa do neho upevňuje takýmto spôsobom, za lištu, je to veľmi pevné, takže sa nemusíte obávať, že by sa to povolilo alebo že by pila vypadla aj pri veľkých vibráciách. Je tu takýto klb, ktorý je tiež pevný. Pila sa pekne v ňom pohybuje, takže tiež sa toho nemusíte báť. Nožičky sa vedia prispôsobiť povrchu, takisto si viete nastaviť aj dĺžku špalíka. Fakt rezať s týmto je radosť, predtým som roky rezával na klasickej drevenej koze, pri ktorej som sa narobil. Časovo to bolo vždy náročné. Tuto urobím 3 až 4 krát viac práce ako pri klasickej drevenej koze. A ešte, ak by mal niekto záujem si ho kúpiť, stačí napísať len do Google stojan na rezanie dreva, hneď vám ho tam nájde medzi prvými. Keďže jar je pomaličky, ale isto za dverami, stromčeky nám začínajú pučiť, tak som sa rozhodol, že si idem zaštepiť slivky. Tu mám štepársky vosk, štepárskú pasku, nejaké výhonky zo slivky a nožiček. Není som v tejto činnosti nejaký zbehnutý, ale učím sa to, chcem sa to naučiť, testujem, skúšam, tak držte palce, aby som to dobre zaštepil. Kamaráti, jednoducho si spravím na obidvoch koncoch takýto šikný rez a pekne len konáriky k sebe priložím, stiahnem ich s štepárskou páskou, ešte som tam dal aj klasickú lepiacu pásku, nech to drží. Potom si zoberiem štepársky vosk, v týchto okrajoch to pekne natriem, takisto na konci som si to zarezal a aj tam to natriem. Keďže ja už mám stromčeky zaštepené, tak som si našiel ešte chvíľku času na takéto jarné prácičky. Idem sa postarať o moju marhuľu a moju broskyňu, trošku si ich zastrihnem. Bohužiaľ, túto marhuľu mi minulý rok neodborným spôsobom zastrihla vysoká zver, tak som mu trošku obránil, musím sa o ňu postarať. A tu je moja veľká, krásna mladá broskyňa, ktorá je tu 3. rok. Takisto ju idem zastrihnúť a budem sa tešiť na nejaké parádne plody.